Dnešným hostom Z-Club TV môj kamarát Jožko Nový Čavez. Ahoj. A budeme sa možno netradične rozprávať o tom, že veľa ľudí ťa možno z tejto oblasti nepozná. Teda ja som teda o tebe vôbec nevedel, že ty fotíš také perfektné fotky, ako máme teraz tu na displeji môjho notebooku špeciálneho, industriálne, a vy to asi aj o chvíľočku uvidíte. Takže Jožko, otázka teda, že ako si sa ty vôbec dostal k fotografii a prečo? K fotografii, no to bolo dlhšiu dobu, to trvalo. Ako malý chalanisko som dostal fotoaparát od otca, možno v nejakých 8 rokoch, na film 6x6 a si tam to začalo, nejaké fotografovanie. Čiže môžeme povedať, že aj tvoj otec bol fotografom. Čiže mohli by sme začať tak, že tvoj otec bol fotografom, tebe sa to páčilo a celé detstvo ťa vychoval, že si počul stále. Inak máme tu aj krásne rekvizity analogových foťakov. Čo to je otcov fotoaparát, ten úplne na kraji? Nie, to nie je otcov. To je môj fotoaparát, ale používam z toho iba objektív na fotenie. Na to som ja nefotil nikdy. Nikdy v živote? Nie. Hej. Ani otec? Myslím, že nemal taký fotoaparát. Dobre, a on ťa k tomu nejako teda ako dieťa začal viesť, že by si sa mal tomu nejako venovať? Tak by si mohol teda možno ešte predtým, ako budeme hovoriť o tebe, že by sme povedali niečo o tvojom otcovi, tak sa volá? Otec sa volá tak ako ja, Jozef Nový, starší, mal teraz 76 rokov toho roku. No a fotografuje stále. Fotil teda on prevažne na film, až do doby, kedy nastúpili digitály. No a to jeho fotenie, samozrejme, to bola tmavá komora v kúpelke, obsadené víkendy, smrad z vývojok, z ustalovačov, povešané negatívy a taká tá klasika filmová. A keď si bol ty nejak malé dieťa, už ťa to vtedy bavilo, alebo ešte ani nie? Nie nejak extrémne, ale sem tam som sedel pri ňom a pozeral som sa, že ako vyvoláva fotografie a tie veci okolo toho. Dobre, a kedy ty to nejako hodnotíš, lebo keď vidím tento záber, na ktorý sa pozeráme, ja som ho nazval, že Industrial Techno, alebo tak si ho dám ja na taký jeden album Techno, keď mi dovolíš, keď mi dáš autorský súhlas. Dobre. A sa mi to strašne páči, takže kedy boli teda tie prvé úplne tvoje, že si povedal, že už sa to začína podobať na tú nejakú fotografiu? To nie je až tak dávno, možno nejaké 3-4 roky dozadu, kedy ma to tak ako chytilo, ak sa hovorí. Dobre, a teda čo bolo tým spúšťačom? Spúšťač bol, v podstate začnem úplne niekde inde. Priateľka robila diplomovku na tému fotografia o Žiline, kde mal som nafotiť sériu fotografií, ktoré fotil otec pred rokmi. A ja som to fotil na novo z tých istých pozícií a teda vlastne už digitálom. No a tam to nejako si začalo. Dobre, teraz mňa tam teda zaujíma, že čo na to hovoril foter, teda, že ty si začal digitálom fotiť to, čo on fotil na analóg a ty v podstate ako úplný amatér, aj keď možno jeho syn, si teda začal sa zachytiť to, čo akože ujel fotograf. Tak tam viac menej to bola požiadavka, aby som fotil to isté. Ale už popri tom, jak som chodil po meste, teda on fotil väčšinou Žilinu, všelijaké tie zbúraniska, prestavby, tak to ma chytilo, akože asi budem pokračovať tom, čo fotí on aj. Jablko nepada ďaleko od stromu. Tie fotky, ktoré ty si mi ukázal, mne sa teda veľmi páčia, sú tam také cintoriny a industrie, ale možno nie preto, že ja mám rád takú temnú elektronickú hudbu, ktorá mne sa veľmi páči, ale teda, že prečo sa uberáš týmto smerom? Ja nebavím, akože nemám potrebu fotiť, ja neviem, nejaký nový obchodiak, ktorý je pekný, aj namalovaný, ale toto má akúsi dušu, no. Tie staré veci sú také zaujímavé. My sme tam mali aj takú fotku, toto je väža Žilinská, ale tak z tých holubov to sa mi tak nejak páčilo, tak niečo o tom povedz. Ja si to tu preklikám ešte troška. Tie holuby, no to bola viac menej taká testovacia snímka, čo si vybral. A zrovna leteli holuby oproti mne, tak nejaké 2-3 cvaky, no niečo z toho vyšlo. To je taká právnická. Inak pozdravujem teraz Maťa Gordika pri tejto fotografii, tá možno by sa jemu páčila. Toto je fotografia z Ostrečna konkrétne, z hradu Strečno a tam bola nejaká expozícia, to tam bolo vystavené. Ty si to tam nejako aranžuješ, alebo ako ťa to Nie vôbec, ja nearanžujem nič. Ty len prídeš, cvakneš, to vyzerá to dobre. Dobre, a teraz hovoríš, že venuje sa tomu 3 roky, tu už neviem, či si mal nejakú výstavu, alebo čo s tými fotkami vlastne robíš? Výstava bola prvá v Prievidzi toho roku,
v obchodnom centre jednom a to bola téma folklór. To ja fotím najviac folklór teda, okrem takýchto záležitostí. No a čo s nimi robím? No má byť ďalšia výstava v septembri tohto roku v Skanzene Výchylovka. A ako sa vôbec, lebo to podľa mňa je nejak strašne rýchlo, že 3 roky sa tomu nejak tak venuješ vážnejšie, že už máš nejakú výstavu alebo tak. Teraz nás možno pozerá nejaký mladý, nádejný fotograf a chcel by ísť nejako podobne ako ty na to. Čiže čo by si mu poradil, odporučil? Tak hlavne, aby nefotil nejaké modelky, ako vidím všade na nete. No majú všetci radi, vieš? No ja konkrétne a, nie, to nie je moje. Akože dobre, pozrieš si peknú ženu, ale to fotí každý. No, aby nejaký svoj štýl mal, no. Aj ťažko niečo radiť, akože každý sa snaží niekomu podobať niečomu. Teraz si mi dal taký dobrý námed na tú tému, teda keď tu zavolám nejaké modelky a nejak, že by som ťa poprosil, že cvakni mi dobre, tak nejak to by sme sa dohodli, nie? To sú také nútené veci, no cvakol myslím. Pekka môže to urobiť. Akože idem napríklad tento víkend fotiť svadbu a ja nie som svadobný fotograf. Jasné, nevyzerá to podľa tých fotiek, ale na druhej strane možno dokážeš urobiť perfektné fotky. Otázka je, že či to tí ľudia ocenia. Zatiaľ, čo som fotil aj tie folklórne akcie, tak bola z toho odozva, myslím, že pozitívna. No vieš, táto miska právnická ti nepovie, že perfektná fotka, ale akože mne sa to páči. To každý má iný vkus. Možno by sme si mohli ešte nejaké takto prebehnúť, len tak. A dúfam, že to nebude vadiť, že v zábere, že ktoré fotky sú aké, lebo toto sa mne napríklad páči, tento kufor. Tak povedz niečo o tom. No, k tomuto je taký príbeh, to je v Oravskej Lesnej smetisko. Boli sme zbierať desi v horách Podbiel na jar a milá Oravská Lesná tam má takéto zatišie a toto je mierne aranžované, pretože samozrejme sú poukladané tam tieto panky. Jasné, to sa mi páči, ešte prebehnem, ešte si tam mal taký Janošikov hák nejaký, neviem, či ho zrovna hneď trafím. A nie, toto sa mi páči, to je ako chliev, či čo je, povedz. Hej, to je chliev. To je v Lučišiach niekde, nejaké pozostatky stavby. No, tak akože to sa mi páči. Zase ďalšia tak do takého to sú veci, ktoré miznú. Pretože prídu, zbúrajú, zloží to traktor a narastie tam i porova nejaká obľuda. A už nikdy nebude, a ty vlastne zachytávaš tie momenty, ktoré už tá budúca generácia nikdy nebude môcť vidieť. Aj v podstate, hej. Tak teraz si povedzme k tej technike toho fotenia, lebo máš tu teda tie rekvizity a takže na čo si začal fotiť, na čo fotíš, ja každému poviem, že ja najlepšie fotky robím s iPhoneom a všetci fotografi sa smejú, až kým neukážem tie fotky. Ono to je v podstate jedno, na čo fotíš, ale sa hovorí, že pokiaľ nemáš aspoň nejaké fotografické videnie, tak môžeš mať čo chceš. Poznám ľudí, čo majú telefotoaparát za 3000 eur a fotky by si zaplakal. Tým nechcem povedať, že mám nejaké úplne najsamlepšie fotky, ale je to aj o tom videní. Dobre, a teraz tie tvoje fotky, že ktoré mne, ja sa nazvem taký like alebo pololike, lebo troška si myslím, že sa od toho rozumiem, aspoň trocha, a keď to hodnotí nejaká tá odborná verejnosť alebo známy, čo ti na to hovoria? Konkrétne ktoré fotky myslíš? Napríklad chliev. No, kto pozná takéto staré veci alebo to zažil, tak samozrejme, že sa im to páči, lebo im to pripomína tie staré časy. Máš nejakého fotografa, ktorý fotí kamoša, že 10 rokov, 15 a povie ti, že Jožko, na to, že fotíš 3 roky? Taká odozva je môj otec napríklad. Keď povie, že to sú dobré zábery, tak myslím si, že pre mňa to je OK. Od neho aspoň. Dobre, takže dá sa povedať, že potom otec si pomáha aj s tými výstavami, že vidí, že máš to cítenie fotografické, že ti to ide, tak ti povie, pomôžem ti teraz s výstavou. Nie, do toho on sa nekomponuje. Tak dobre. Tak on sa príde pozrieť už. Iba pozrieť. Hej. Aj skritizuje? Dokáže byť tvoj otec kritický? Kopec razy, hej. A dobre, tak teraz by sme mohli dať ten návod pre tých začínajúcich, alebo ktorí by chceli teda mať nejakú takú výstavu, takže ako na to a čo im ty poradíš? Tu vysypať nejaké know-how? Tak nemusíš úplne doslovne, alebo že či to je o kontaktoch, alebo o tých záberoch, lebo dnes, vieš, ja mám problém s tým, teda s veľmi veľa ľuďmi, ktorých stretávam, a nie je to len v DJingu, v hudbe, ale aj v iných sférach, že stále si myslím, že keď niekde nemáš niekoho známeho, že bez toho to nejde, a ja si, akože je to tak, ale nie vždy. Tam skôr by som povedal, že aby mal niekto nejaké poriadne snímky, myslím, že Tibor Husar povedal, že treba sa vyfotiť. To znamená kvantum fotiek.
skúšať. Ak hovoríme o kvalite fotiek alebo o nejakom pohľade na takú fotografiu. Dobre, ale napríklad Chliev, na ktorý sa teraz pozeráme, to bolo, že na koľkýkrát? Chliev bol 2 snímky a išiel som preč. A Industrial Techno, tam tie železnice. Tie kolejnice? To bol tiež asi na 2-krát. Výborne. Dobre, teraz mňa zaujíma, že čo na to hovorí na ten tvoj koníček a koľko času to zabera. Teraz neviem, či si budem dobre pamätať, to je tvoja priateľka. No, ona chodila... Nie je to manželka, hej? Ešte to nie je manželka. A bude to manželka? Teraz ona sa poteší, že poď do ňoho, idem do ňoho. Bude to manželka? Ale hej, ja som jej to slúbil. A kedy? Ale ty si to slúbil dávno? To nemôžem to dávať takéto. No dobre, tak ale povedz, že to bude v blízkej budúcnosti, alebo že keď to zostarne, keďže... Pekne si to povedal, v blízkej budúcnosti. V blízkej budúcnosti. Ako sa volá? Inga. Takže teraz do ňoho idem, tak v blízkej budúcnosti Jožko slúbil, že možno by aj niečo bolo. Na to som zabudol, že sa zapýtal. No, že kedy si berieš Ingu. Ale predtým sa niečo. No, že ako by si poradil tým ľuďom ohľadom tých výstav, tým mladým, teda, že nejaké, nie že to know-how úplne, ale keby chceli oni si robiť vlastnú výstavu fotografií alebo nejak odprezentovať svoje zábery. A tak určite je to aj o nejakých, že máš známych, že kde si ti pomôžu priestor na vystavovanie. Nejde to len tak samo. Ale nehovoríme o nejakej výstave niekde v New Yorku. Hej. Kde si začať v kaviarni alebo v galerke nejaké, to je úplne jedno. Kto ťa najviac podporoval v tomto? Vo fotení? No, Inga. Ja chodíva so mnou fotiť. Ty si taký rodinne založený, čo teraz nečakám, prídem vždy do servisu za ním, lebo on pracuje v servise. Tam nie je Inga, no. Tam nie je Inga, no. Ale častokrát ti volala, keď som tam bol. Hej. A čo chcela? Či pracujem nás? No, tak ale pracuješ, aj keď ty tam iba sedíš. Či tam nie je raz, čo ja neotravujem, áno. Jasné, a dlho som tam nebol teraz, lebo ja sa tiež venujem rodine a je to strašne časovo náročné. Dobre, čo by sme o tej fotografii povedali, keby ešte nejaký mladý človek by chceli niečo vedieť o tom, že s čím začať, s akou technikou, ako ty si povedal, že by bolo dobré, aby sa vyfotili, ale že dobre, aká technika na začiatok? Možno keby som chcel, že niekto nemá veľa peňazí a chce začať fotiť, je kopec starých objektívov, ako je tu na stole napríklad, z nejakého Zenitu, z praktiky, povaluje sa to po pivniciach, po valách. Dá sa kúpiť na to redukčný krúžok a dá sa to našrobovať na digitálny fotoaparát. Ten objektív stojí radovo desiatky eur. Čiže tento tu v strede, ktorý máme, to je nejaký historický kúsok? Je to, neviem, 35-ročný objektív, s ktorým sa fotilo na film a dá sa to krásne zadaptovať na digitálny fotoaparát. Dobre. A ušetríš, ja neviem, túto stal objektív 800 eur, tento stal 40. Jednu nevýhodu to má, to je tá, že to neostrí samo, samozrejme. Musíš s tým točiť, nie? Tak. Usmev. To vie každý točiť. No, tam to ostrí samo, lebo to má autofokus. Tu už musíš mať lepšie oko. Čiže pre tých, ktorí budete chcieť byť niekedy v budúcnosti fotografii, dobrý, na úrovni a nemáte peniaze 800 eur na taký objektív, ako je tu tak si zožente takýto nábazovší za 40 a viac. A výsledok bude podobný. Výsledok bude, koľko razy by si nepoznal, keby som ti ukázal fotografiu. Tieto fotky, všetky, čo tam vidíš, 90% je s takýmito objektívmi. Je z tohto fotené, hej? Tak, z tohto. Aj Chliev? Aj Chliev. Aj Industrial Techno železnica? Hej. Dobre, tak ešte daj nejaké rady a tipy. Toto bol dobrý tip, tak ešte nejaký ďalší. Čiže teraz potrebujú dobré telo, aby starý objektív. Ani nejde tak o telo. Sú dva druhy. Je malý, veľký snímač u fotoaparátov. Veľký snímač, ten sa blíži tomu kinofilmovému poličku a ani tak nie, aj vôbec to nie je o značke, hej, že či to je taká značka, onaká značka. Tak ale musia byť dobre, ale u objektívu to je o značke. U objektívu, hej. Aj, tam to sa povie Karl, tak všetci hneď zmeknú fotografii, hej? Tak to je také ikonické tam. Ja mám napríklad len také. Len Karl, hej? Ja som to vyselektoval už za to obdobie. Sa ti to páči, hej? Lebo kedy si sa hovoril, že Leica. Ja som si to otestoval doma, dá sa to otestovať, ten objektív, ako ktorý fotí. Stačí, že padne niekomu na zem a už. A keby som ti povedal, že prídu mi sem modelky a chcem, aby si fotil na Leicu, tak nie, hej? Tak čo mi povieš? Neviem, že mám Karl CZ. Jasné. Ale taká Leica nie je tiež zlá, čo? Lebo to poznám z filmov nejakých. Leica je drahá záležitosť. Drahá. Ešte stále. Čiže ten taký Leicu, takú drahú, či lacnú nekúpime. Oni majú objektív za 4 000 eur a telo stojí 6. No, jasné.
Teraz by ma zaujímalo, že koľko teda času stráviš pri takej tvojej akcii, keď fotografuješ nejaký snímok alebo snímky, alebo by si nám mohol popísať, že ako to celé prebieha. Tvoj fotografický deň. Môj fotografický deň, no keď viem o nejakej akcii folklór, čo teda to, čo chodím fotiť, vyberiem sa, idem, ja neviem, Terchová, Vrátna, väčšinou ráno, ja chodím ešte predtým, než tam sa navalí veľa ľudí, čo sa tam navalí väčšinou všade. A fotím také momentky, no a 4-5 hodín. A posledy som strávil asi 6 hodín v skanzene. A teraz ten výsledok, ten výstup je aký, že za 6 hodín, keď to berieme v tej umeleckej fotografii, že čo z toho máme? Čo z toho mám? Sem tam nejaký záber sa podarí. Za 6 hodín. Za 6 hodín. A možno v priemere nacvakám nejakých 200-250 snímkov. Čiže... Z tých by som vybral možno 4-5. Takých. 240 ich skončí v koši. Nehážem to do koša, ale kvázi tak si to dobre nazval. A to ma potom nejak zaujíma tá postprodukcia, že to ti musí zaberať naozaj strašne veľa času, že 250 fotiek vôbec si nejak troška pozrieť, že ktoré stoja za niečo. Veľa, ja to prevádzam do čierno-bielej, nejaké krivky úrovne, nejaký veľký postproces, nerobím tam nejaké HDR-ka prehnané na tom. A pár snímkov z toho vyleze. A druhá vec je, keď fotím manuálom, nafotím 10 snímok, z ktorých 7 je neostrých, že sa netrafím. Keď hovorím o manuálnom. To nevidíš na tom foťaku. No vidíš, ale ten hľadačík predsa je malý na to, aby si mal kontrolu, aké to je ostré. Dobre, z tých, môžeš aj nejaké číslopať, že teda mám odfotených 100 000 fotiek, alebo vieš to, počítaš to? Čo mi ukazuje program, tak za minulý rok som mal nejakých 16 000 snímkov, čo mám uložených. Za rok? Za rok. Čiže keď sa tomu venuješ 3 roky, že 16 000 krát 3? No, možno v priemere. Dobre, a keď to nejak to vypočítame, 20-60 000, dobre, 60 000. To je hrubý materiál, ale z ktorého fakt vyjde, že to, čo som ti dneska doniesol... A to mňa zaujíma, že dajme tomu z 50 000 fotiek za 3 roky, čo si cvakol z 50 000 záberov, že teraz, že koľko máme takých, že... To by som na stovky rátal asi, ktoré mne by sa páčili. Jozef Nový, fotograf, ktorý fotí, nazveme to nekomerčné zábery, tak a teraz, keď to celé tak sledujeme a rozprávali sme sa o tých tvojich víziách a o tom, že nemáš tú facebookovú stránku a že ti to zverejníme všetko a že si povedal, že by si chcel, aby sa to nejako uchovalo, tak akože už máš teda svoj vek, musíš premýšľať nad tým, že čo bude a že čo s tými fotkami bude. A si povedal, že by si chcel, aby sa to nejako zachovalo. Čiže aká je tá tvoja vízia, aby bolo to tvoje dielo uchované do budúcnosti? No, vízia minimálne v papierovej forme, aby čo si sa zachovalo po mne. A myslíš si vo forme nejakej knihy. No, keď o tomto hovoríš, jedna kniha minimálne je rozpracovaná, alebo sa plánuje. Je to fotka o Žiline, kde teda sú tie otcové fotografie a ekvivalenty nafotené mnou. Teda po rokoch. To by bol taký cieľ, že a máš aj nejaký horizont, že kedy by to mohlo byť, že by sme povedali, že prídeš nám to tu podpísať, to prvé vydanie? Je toto konkrétne nie je moja myšlienka. Mám tam fotografie ja a otec a robí to teda Inga. A Inga? Inga. Inga, ty si nejaká aktívna žena. Takže pritlač na Jozefa, aby si ťa čínsko zobral, slúbil, že to bude v blízkej budúcnosti, tak dúfam, že nám dáte o tom potom vedieť a my tam prídeme. A prajem ti teda ja všetko dobré vo fotení, kopec dobrých nekomerčných záberov, pretože komerčáci sú propagovaní všade a tí menej komerční nie. A my sme tu aj na to, aby sme aj my, ktorí sme trocha komerční, teda podporovali tých, čo sú nekomerční a tým prispeli k tomu duchu kultúry. To bolo nádherné, nie? Krásne. Fotograf Jozef Nový, Z Club TV.